Prečo ste sa rozhodli podnikať? Keď mi skončila materská a najmladší syn nastúpil do škôlky, tak som začala rozmýšľať, že čo budem robiť. Chcela som pracovať, chcela som sa realizovať a dosiahnuť nejaký úspech a zarábať financie. No popri práci sa chcem venovať rodine a preto mi práca na plný úväzok nevyhovuje. Keďže bývalý zamestnávateľ mi neumožnil prácu na polovičný úväzok, tak vtedy som začala rozmýšľať nad podnikaním. Moja predstava bola veľmi jasná, chcela som robiť niečo, čo ma baví, chcela som na tom zarábať a chcela som, aby to druhým prinieslo nejaký osoch a aby som bola časovo flexibilná. Ako matka 3 detí viem, s čím sa potýkajú denne rodiny, ktoré majú deti, majú svoju domácnosť a popri tom musia chodiť do práce. Potrebovali by opatrovateľku alebo pomocničku do domácnosti a viem, že v meste je ťažké nájsť niekoho takého. Po prieskume sme zistili, že na Slovensku naozaj chýba jeden ucelený priestor, kde by si rodiny našli pomoc šitú na mieru. A vlastne už len zostalo zodpovedať vlastne otázku, že kde by sa takýto priestor mal nachádzať a kde inde v dnešnej dobe, ak nie na webe. No a tak sa začala rysovať Domelia. S akými problémami ste sa stretli pri podnikaní a zároveň čo by uľahčilo vaše podnikanie? Prvým problémom pri začaní podnikania bol čas a druhým peniaze. Keďže Domelia nie je obyčajný internetový obchod, ale je to pomerne komplikovaná webová aplikácia, tak jej navrhnutie a špecifikácia, keď sme dávali programovať programátorom, tak to nám trvalo skoro rok. A dodnes programovanie Domelie je dosť nákladná záležitosť. Ďalším problémom pri začínaní podnikania bolo to, že som potrebovala výkonný počítač na prácu z domu a rýchly internet, ktorý by nebol veľmi drahý a ten som potrebovala zaviesť do ešte neskolodovaného domu, čo bol na Slovensku problém. Tiež by nám veľmi pomohlo, keby sme získali finančné príspevky na začiatok podnikania a myslím si, že prácu by nám veľmi uľahčilo to, keby sme mali niekoho konkrétneho, na koho by sme sa obrátili s otázkami, ako založiť firmu, ako ju štrukturovať, ako ju následne viesť. Všetko sa to učíme za pochodu a nie je to jednoduché. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? Chceme, aby Domelia mala veľa kvalitných profilov o poskytovateľoch služieb typu opatrovanie detí, pomoc domácnosti, starostlivosť o seniorov, doučovanie a aby si rodiny vedeli nájsť poskytovateľa šitého na mieru veľmi rýchlo a kvalitného. Našou víziou je byť najnavštevovanejšou stránkou tohto druhu v Strednej Európe. Najbližšie plánujeme rozbehnúť Domeliu v Poľsku, v Čechách sa nám to už podarilo. A veľmi sa tešíme, keď už ďalšie programovanie stránky bude financované z vlastných ziskov.